Dobre, jedno lepšie ako druhé. Čak, počkaj, Vaško, teba smiech prejde. Ty vole, tam mám muchu. No to máš za to. To som ti poslal, to ty som ti poslal. Poslal. To je moja. To je tá z minula. To má Jožko Vajda. Tu si nechaj. Počkaj, daj mu dýchanie zo zdomu. Počkaj, počkaj, za to všetko. To bol Jožo Vajda. Ona žije ešte, chudiatko. Poce, moja zlata. Dobré, hodina plávania skončila. Bol z bazéna. Nasleduje masáž. Potrebuje umelé dýchanie. Je, Minenku. Pozri, ona chodí po krvi. Breakerka. Trošku ju vysenujte, aby...